Ale to si bol aspoň v Levicách, a kde sme teraz. Ste peknej piči, akože, podľa mňa nedojdete domov. Všetci to dávajú XD ako kokot. Počkaj, dám im zoom na to. Počkaj, taký tenké koleso. Ne, však akože... Však sa pozrie, to je trikrát tenčie jak toto. Akože to je originál k tomu, hej? No. Jasné. Toto je originál k tomu, že toto nie je povolené. Počkaj, to vyzerá jak zo starých Trabantov, čo boli kolesa. Jebe, to ťa pekne. To ťa vytrolili, ne? Johnny XD. Neviem, tak sme to kúpili, tak hádam, to ideme. No, tak to už... A Ja som vám hovoril, že mám ísť len na mojom. Piči, ja sa toho mením kolesa. A taká slabota. Potom sa nečudujte, že nebude Roblox, akože dneska. Zajme. Pretože všetci majú ujeb v čete, ale že všetci. Content. Hovorím, že content. Podľa mňa aj v správach bude